Trenčianska nadácia opäť vyzýva na pomoc tým, ktorí to potrebujú. Zapojte sa aj vy do projektu s dlhoročnou tradíciou a podajte pomocnú ruku. Projekt Otvor srdce, daruj knihu oslavuje už 10 rokov. 10 rokov v predvianočnom období môžu návštevníci knihkupectiev vidieť knižky, ktoré sú označené takýmto krásnym motívom s názvom Otvor srdce, daruj knihu. Je to vlastne názov projektu, ktorý vlastne podnieti ľudí k tomu, aby knižku kúpili a tým spôsobom obdarovali deti, ktoré sú z rodín v sociálnej núdzi alebo detičky, ktoré vychová iba jeden z rodičov, prípadne starý rodičia. Predpokladáme, že asi nezostávajú finančné prostriedky na to, aby dieťa, ktoré rado číta, mohlo dostať aj knižku pod stromček. Takže takýmto spôsobom sa snažíme už 10 rokov tieto knižky zabezpečiť. Vďaka spolupráci s 10 materskými a 10 základnými školami bolo Trenčianskej nadácii umožnené zistiť, aké knižné tituly si tieto deti pod vianočný stromček želajú. Trenčianska nadácia tak aj s vašou pomocou obdaruje až 234 deti. Začali chodiť aj ľudia, že len prídu a kúpia si len túto knižku pre toto dieťa, takže už to poznajú ľudia. Ak sa rozhodnete kúpou knižky pomôcť aj vy, môžete tak urobiť do 18. decembra až v 5 vybraných trenčianskych knihkupectvách. Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.